To som nebola ja, vraví Janka. A tu už nehľadí na dvere. Tak ty budeš ešte aj klamať. Chlapec sa veľmi hneval. Ako by som si nepamätal tvoje bodkované šaty a tieto zlotuchy. Brnkol jej prstom do ofiny. To som nebola ja, zatriasali sa Janke pery. To iste Danka. Ona je taká ako ja. Ach tak. Zišlo chlapcovi, čo si na okolo očí mu sa hral. Strašne ľúto, že meškala začiatok a bolo jej ľúto aj čiapočky. A potom sa začala zlostiť na vlka, že je taký žráč. A zlostila sa, aj keď sa už divadlo skončilo, aj keď už išla s Dankou domov. Prečo si taká ako ja? Vrčala Janka. A ty si prečo ako ja? Nedala sa Danka. Môžeš byť inak. Budeš ty sparkatiáda. Danke udrela do tváre krv a obrátila sa k Janke a vyplazila jazyk. Bé! Jazyk mala dlhý a červený. Ľudia hľadeli s údivom a spýtovali sa. Ktorá to vyplazuje jazyk? Danka či Janka? Musíme byť rovnaké ako inokedy. Lebo tak si aspoň všetci budú myslieť, že ja som Jana a Jana, že je ja a že to ona vyplazovala jazyk. Ale keď biele baretky máte na sviatok, prekvapilo to mamu a červené sú ešte celkom pekné. A keď videla, že sa Janka chmúrila, doložila, spomeň si na červenú čiaru. K nej Janka. Poviem ti rozprávku. No povedz, akú? Takúto. Bola raz jedna červená čiapočka a povedala mamke: ja už chcem nosiť červenú čiapku, prosím si inakšiu. Tak. Janka zastala, lebo rozprávke už bolo koniec a hľadela spýtavo na mamu. Mama sa usmievala, dobre tej rozprávke rozumela. A Danka sa mračila. Aj ona rozumela. A na mlieko doplňa Janka. Ty vraví Paľkovok pohrdavo, veď mlieko je tiež strava. No tiež zastane sa Danka sestry, ale platí sa zaň, či nie? A najradšej by sa s Paľkom Vlkom pohádala, lenže teraz musí rozmýšľať, kde vziať na školské sporenie. A ešte na šaty, na zošity a Miškovi na plastelínu vyratuje Janka. Miško, blíslo Danke hlavou. Prasiatko nám pomôže. Miško dostal z lani od tety zlatice hlinené prasiatko. Otvorom na chrbte vpustila doň teta 3 koruny a tie mu v brúšku veselo Vysypali do zásteriek a potom si ešte vzali po plnej hrsti a ešte po 2 korunách. Na stole ostali len šreby z prasiatka. Budeme si sporiť na bicykle, vraví Janka. A ja si chcem sporiť na bicykel. Kundre Miško a hľadí na bodky. Nevraživo, ale my už chodíme do školy a ty
si ešte malý. Zajtra budeš mať iba 4 roky. A koľko mám dnes? Dnes máš ešte ani 4 a my už máme na 7. Ty také ako ona. Nie to ona je taká, ako ja, povedala Janka. A potom chytro preklízla cez dvere, ktoré jej chlapec tichučko otvoril. Tak ho rozbi ty. Pozrel Miško na Danku. Alebo ty. A pozrel na Janku. Kladivo je už pripravené, ale nik sa neopováži na ňu. Siahni. Ja ti dám žuvačku, vraví Danka. Tak dobre, súhlasí Miško. Teda prasiatko rozbi. Ale toho bude bolieť. Čože by ti hlúpučky, veď prasiatko nie je živé, ale hlinené. Nazbierš si ešte aj za 3 prasiatka, vraví Janka a podáva mu žuvačku. Tak dobre, uspokojil sa Miško. Každá mala 2 kôpky, 10 korún a na 3. kôpke mala Janka 7 korún a Danka 4.